SF Game. Všetci Fidget Part 2. No a sme skončili tu v hospode, hostinci, nie v hospode. Uvočka. Ale ne, čo to trepem tak. Toto tu na... A ja som sa rozhodol, že ideme do arény. Otestoval nás nový prak. Chcete zrušiť. Áno, proti nemu ideme. On je jenom jednotka. Vstúpi do arény s ním. Zabije nás ako nič. Moje videjka. No, treba som pridal toto. Jej! Som dostal 2 peniaze. Som ale bohatá. To si ešte ideme skočiť do nejakej jednotky. To sa bojíme, ne? Alebo skúsim do dvojky. Aha, nemôžem. Musím míňať húbičky s halucinogénnymi. Počkať. Načíte sa. 2x8, my máme 4x16. Prak predáme. Dormíme si asi peniazov. 2 minúty. Zatiaľ ja to strihnem vám. Potom sa uvidíme, keď mi to dokončí. Dáme ďalšiu zasielku a už možno pôjdeme aj do arény. Čaute, ja som späť, pani krásne, som to dala. Ja som myslel, že som to odstopoval. Yes, mojho trojka. Trojka level. Yeah! Aha, toto si predáme. Tento stal 55. 4, 6. Ten nový dobor kúpneme. Osem. No tak, a tento si kúpime, aj keď je drahý. Tak, a čo to pridáme? No a guj. Tak, dobre, a... Jedna hubička 6. OK, toto si necháme a skúsime arena ešte 3 minúty. Tak ideme ešte do hostinca. Koľko tento stojí? My sme nakupovať prákov. Ne, s prákom príde, že Bart Simpson. Budem hrať na Barta Simpsona s parákom. U 99, tak toto bereme. A to zatiaľ stopnem, pojedem na WC. Späť, no. Som sa už aj nejedol. Sorry, že to bolo tak dlho, už môžeme, myslím, že aj do arény. Do obchodu so zbrňou, čo je to? Aj moje video, čo som točila. Isi, ty, tlust a riť. Počkajte, ja to stojíme si doma robiť jednu vec. Som späť ako King. Tak, čo to tu máme? Takže toto všetko necháme. A ideme za týmto tu.
späť. Čaute, moje meno je Gaming. Som späť. Čo to tu treba tak? Už natáčame koľko? No, už natáčame 5 minút a to už 100, tak čaute.